ďalekej krajine za doly horami. V ďalekej krajine hen za Varadínom vykvitá ľaliou bujným rozmarínom potešenie moje. Vták medzi vtákami spieva si za 200 tichými horami, medzi 100 spevcami dla jarného zvyku. Spieva si na šumnom malinovom kríku potešenie moje. Preč z našej doliny. Ak vietor prechodí ďaleké krajiny, cudziu reč, cudzí zvyk, cudzie stretá všetko. Moje potešenie, moje dobré decko. Keby ja tak mohla, keby ja tak znala, kde býva, tou horou bych sa rozrastala. Keby ja tak mohla,